Vo štvrtok 23. septembra sa v Mestskom kultúrnom stredisku realizoval projekt Tvorím, tvoríš, tvoríme, ktoré organizovalo Trenčianske osvetové stredisko. Bola to prehliadka ochotnických divadiel a divadelnej tvorby v rámci Trenčianskeho kraja. Žiaľ, pre nemoc sa to prvé predstavenie, ktoré mali odohrať herci z Bánoviec nad Bebravou, neuskutočnilo. Avšak o 11. sa konalo v divadielku Galéria poetické pásmo s textou Jana Smreka, ktoré režirovala pani Kincelová. A o 3., ako ste spomínali, predstavenie Všetko o ženách, ktoré režirovala Daniela Arbetová. Mnoho novomešťanov čakalo na tradičnú rozprávku Tri prasiatka, ktorú režíroval Ivan Radošinský, a o hudbu sa postarala Mária Volárová. Divadielko Galéria sa rozhodlo, že urobí činohernú rozprávku pre zmenu. Pred 2 týždňami sme odpremierovali Konvopku a teraz chceme odpremierovať Tri prasiatka, ktoré kvôli covidu sa všetko odkladalo, vlastne je to po roku a pol. Tak Tri prasiatka sme si vybrali len kvôli tomu, aby to bolo niečo odľahčené, aby to bolo pre deti a aby sa aj herci, ktorí sú tam aj začínajúci, trošku pobavili, aby sme si ich oťukali a aby sme videli, čo je v nich. Snažila som sa, aby tá hudba bola naozaj taká chytľavá, spevná, aby deti mohli odchádzať po vystúpení a tie melódie si pohmkávať. A aby bola rytmická, aby bola veselá, vtipná, taká, ako je celá tá hra. My sme tri prasiatka smelé, nevieme, čo je to strach, preto sme stále... Predstavenie o troch prasiatkach bolo vo viacerých smeroch výnimočné, napríklad... Obsadením, pretože máme tu niekoľko hercov, úplných nováčikov. Je to také kombinované predstavenie, kde účinkujú aj dospelí, aj teda jedno dieťa. A výnimočné bude ešte aj tým, že sme robili tú autorskú hudbu k tejto hre a zároveň po viac ako 20 rokoch pri tej dnešnej premiére otvárame slávnostne aj toto orchestrisko alebo jamu, ako to voláme. Tým, že Mestské kultúrne stredisko muselo dodržiavať hygienické nariadenie a do sály vpustiť iba obmedzený počet návštevníkov, nakoniec pre zvýšený záujem museli pridať ďalšie predstavenie. Radovan Masár, Televízia Pohoda.